Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa venujem turečtine na stránke Duolingo. Som v kapitole akuzatív. Ben suyu ve süt içerim. Ja pijem vodu a mlieko. Musí tam byť určitý člen, pretože to nám určujú tie koncovky. Suyu. Máme tu aj pomôcku, že je to v akuzatíve, voda v akuzatíve. A problém v turečtine je v tom, že sa to niekedy prekrýva s privlastňovaním. Ale o tom až neskôr. A tu vidíme poprvýkrát to použitie tej hlásky spojovacej. Keď končí kmeň na samohlásku, tak pred koncovkou dáme ju, aby to ľahšie čítalo. Takže ja pijem tú vodu a to mlieko. Siz limonu jersiniz. Vy jete citrón. Ten citrón. Limonu jedem. Citrón. Limon. Jem. Jedem. Siz tuzu yersiniz ve suyu içersiniz. Vy jete tú sol a pijete tú vodu. Takže vy jete tú sol. Pozrieme sa na tú sol. A opäť vidíme, že je tu zhoda. Akuzatív a tretia osoba pri privlastňovaní. Takže môže to byť aj jeho sol. Pijete sol a vy pijete vodu, tú vodu. Pijem vodu a mlieko. Ben suyu ve siti içerim. Piješ to mlieko. Ty tu nikde nemáme, takže ty je zamlčané. Mlieko siti a je tu içersiniz. Takže nebude to, že ty piješ, ale vy pijete mlieko. Ješ tú sol a piješ tú vodu. Opäť to nebude ty, ale vy. Takže sis. To sa nedá odlišiť pri angličtine. Môže to byť, ako tu aj vidíme, sis. Vtedy je to slovičko jete jersinis. A keď je to ty, tak je to jersin. Takže vy a ty. Takže vy jete sol, musí byť najskôr tá sol v akuzatíve, jete jersinis a vodu pijete, tú vodu pijete. Ješ alebo jete ten citrón. Opäť je to viete, vy ten citrón, limonu, limon. Koncovka U, tvrdé samohlásky, O, U. Takže vy citrón jete. Jersinis. Jersinis. Perfektné.